Tvoja hodnota, ktorú si postavila na výkone, ťa práve teraz vyčerpáva. Túto vetu som minulý týždeň povedala jednej žene na jednom z mentoringových stretnutí. Sedela proti mne, právnička, 42 rokov, navonok vyzeralo všetko v poriadku. Vlastný biznis, rastúce výsledky, dobrá spätná väzba od klientov. A predsa jej pred každým obchodným meetingom búchalo srdce tak silno, že počula vlastný puls v ušiach. Prišla s otázkou, prečo som taká úzkostná, keď viem, že som dobrá? A ja som hneď vedela, kam nás tá otázka zavedie. Vítajte v kurze života. Volám sa Katarína Runa a dnes vám chcem rozprávať o niečom, čomu hovorím achievement loop. Slučka výkonu. Je to slučka, do ktorej sa dostane veľa žien, najmä tých najšikovnejších a najsvedomitejších, ktoré navonok zvládajú všetko. Každý dosiahnutý cieľ v nej na chvíľu uľaví a potom príde ďalší a ďalší. A nikdy to nestačí. V tejto epizóde vám ukážem, čo túto slučku drží pohromade, odkiaľ to pochádza, ako sa to prejavuje v tele a čo sa stane v momente, keď to človek prvýkrát uvidí. Možno sa v niektorých momentoch spoznáte, možno nie. Pozývam vás počúvať so zvedavosťou a overiť si, čo z toho platí vo vašom živote. Odkiaľ pochádza brnenie makačky? Začnem pomenovaním, lebo bez mena sa o tom ťažko hovorí. Vo svojej práci používam slovo brnenie. Myslím tým ochrannú vrstvu, ktorú sme si v detstve vytvorili, aby sme prežili to, čo sa okolo nás dialo a ktorú nosíme ďalej aj v dospelosti, hoci nás už dávno nechráni, skôr nás oberá o silu. Niečo ako neviditeľný pancier, ktorý kedysi dával zmysel a dnes je hlavne ťažký. A jedno konkrétne brnenie, o ktorom budem dnes hovoriť, volám makačka. Hneď vám poviem, čo makačka nie je. Nie je to žena, ktorá tvrdo pracuje, nie je to ambícia ani kariéra. Makačka je vnútorná postava, tá časť vás, ktorá zvládne všetko. Nikdy nepovie nie a neunesie pomyslenie na oddych, kým niečo nie je dotiahnuté. Tá časť, ktorá z výkonu urobila dôkaz hodnoty. Jej vnútorné motto znie: mám hodnotu, lebo vždy zaberiem. Mám hodnotu, lebo ma môžu potrebovať. Mám hodnotu, lebo nech sa stane čokoľvek, zvládnem to. So ženami sa na ňu v programoch a coachingoch pozeráme už roky a stále ma prekvapuje, ako presne dokáže riadiť celý život. A tu prichádza vec, ktorá väčšinu žien prekvapí. Makačka nevznikla z ambície. Vznikla zo zranenia. Konkrétne zo zranenia neprijatia. Niekde v detstve, v rodine, kde bolo dôležité, čo povedia ľudia, kde sa oceňovalo byť šikovná, nezaťažovať, zvládať a nosiť dobré známky, sa vaše telo naučilo jednu jedinú rovnicu. Moja hodnota sa rovná môj výkon. A nenaučilo sa ju ako filozofiu, naučilo sa ju ako prežitie. Lebo keď sme boli deti, pocit, že nás niekto nemá rád, bol doslova ohrozujúci. Nie metaforicky, ale fyzicky. Dieťa, ktoré opustia rodičia, nemá šancu prežiť samo. Nervový systém si to zapamätal a vytvoril stratégiu. Buď výkonná, buď potrebná, buď nenahraditeľná a budú ťa mať radi. A toto je dôležité pochopiť. Makačka sa nedrží v hlave. Drží sa v nervovom systéme, v tej najstaršej časti mozgu, ktorá každú minútu vyhodnocuje, či ste v bezpečí. Pre túto časť vás je veta: nestihla som deadline, takmer to isté ako idem zomrieť. Telo to necíti ako preháňanie, cíti to ako poplach. Buď zaberiem naplno, alebo príde niečo strašné. A preto sa to nedá vyriešiť jednou afirmáciou pred zrkadlom. Nervový systém nemeníte myšlienkami. Telo vie, alebo ako makačku spoznáte v sebe. Pri tejto časti vás poprosím o jednu vec. Skúste si popri počúvaní všímať, čo sa deje vo vašom tele. Či sa vás niektorý z tých momentov dotkne. Predstavte si nedeľu po obede. Sadnete si na gauč, prejde 20 sekúnd a niečo sa vo vás začne hýbať. Mala by som čítať. Mala by som skontrolovať e-maily. Mala by som uvariť, pripraviť ten podklad na pondelok. Nie preto, že by tie veci boli naliehavé,
ale preto, že nič nerobenie vo vás vyvoláva nepohodu, ktorú neviete dobre pomenovať. Len viete, že sedieť a len tak byť jednoducho nejde. Alebo iný moment. Stihli ste všetko, čo ste na celý týždeň mali. Projekt odovzdaný, meeting zvládnutý, deti vyzdvihnuté, večera uvarená, všetko. A keď si večer sadnete a čakáte na ten pocit spokojnosti, pre ktorý ste sa celý týždeň tlačili, ten pocit nepríde. Namiesto neho príde zoznam vecí, ktoré ste nestihli, ktoré mohli byť lepšie. A čo ešte treba zajtra? Telo sa neuvoľní, hlava sa nevypne, len ďalší deň a ďalší zoznam. A tu je niečo, čo by som chcela, aby ste počuli veľmi pozorne. Plný diár je pre makačku dôkaz, že existujete ako hodnotná osoba. Prázdny diár je panika. S telom potom zaobchádzame ako so strojom. Je tu na to, aby fungovalo. Oddych je previnenie. Prestávka je lenivosť. A keď ochoriete, prvý pocit nie je: moje telo potrebuje odpočinok, ale čo všetko nestihnem. Ten najkrutejší detail celého tohto vzorca. Ani si nepoložíte otázku, či to tak chcete. Jednoducho idete, lebo zastaviť sa by znamenalo stretnúť sa s tým, čo sa ozve, keď výkon stíchne, a z toho má makačka najväčší strach. A tu je tá paradoxná pravda, ktorú je veľmi ťažké vidieť zvnútra. Nie ste vyčerpaná preto, že máte veľa práce. Ste vyčerpaná preto, že každá tá práca nesie váhu dôkazu. Každý e-mail, každý projekt a každý splnený deadline nie je len práca. Je to za každým aj dôkaz, že ste dosť. A to je oveľa ťažšie bremeno, ako sa zdá. Hana. Vrátim sa k tej žene zo začiatku, k tej, ktorej búchalo srdce pred meetingami. Volajme ju Hana. Hana bola právnička, 18 rokov v korporáte, potom sa rozhodla odísť a rozbehla vlastné poradenstvo, strategické vedenie firiem, ktoré chcú rásť. Bola v tom dobrá a klienti sa vracali a predsa pred každým obchodným meetingom počula vlastný puls v ušiach. Hodinu predtým chodila po byte, ruky mala chladné, dýchala plítko, niekde hore na hrudi a niekoľkokrát aj vracala po meetingu, bez ohľadu na to, ako dobre dopadol, sedela v aute na parkovisku 20 minút a snažila sa upokojiť. Tu sa zvyčajne robí krok, ktorý sa robí v polovici terapie a coachingu. Hľadá sa racionálne riešenie. Lepšia príprava, dýchacie techniky, vizualizácia úspechu, to všetko by jej pomohlo, ale len dočasne. A Hana neprišla pre dočasnú pomoc. Tak sme sa pýtali inú otázku. Hana, keď tam pred tým meetingom stojíš a srdce ti búcha, čo je tá najhoršia vec, ktorá by sa mohla stať? Prvá odpoveď, že to skazím. A keby si to skazila, čo by to o tebe povedalo? Druhá odpoveď, pomalšie, že som zlyhala. A keby si zlyhala, čo by to o tebe povedalo? Tu sa zarazila, bolo ticho možno 5 sekúnd. A potom, a toto sú momenty, pre ktoré robím túto prácu, sa jej oči zaplnili a povedala, že som vlastne nikto. Tu sa to lámalo, pretože strach v Haninom tele nebol o meetingu. Bol o tom, že meeting bol v ten deň jediný kanál, ktorým si dokazovala, že existuje ako hodnotná bytosť, a keby ho nezvládla, padol by aj posledný dôkaz, že má právo tu byť, že je niekto. To búšenie srdca nebol nervózny právnik. To bolo dieťa, ktoré sa kedysi naučilo: lásku si zaslúžiš tým, čo zvládneš, tak zvládaj, lebo inak ťa nebude mať nikto rád. A keď sme rozbalili rodinu, ukázalo sa, že toto dieťa má asi 6 rokov. Otec, riaditeľ školy, prejavil pýchu, keď Hana priniesla dobrú známku, a keď ju nepriniesla, stiahol sa do studeného mlčania. Matka bola milujúca, ale prítomná hlavne v robení. Stále varila, prala, organizovala. Málokedy si k Hane jednoducho sadla, počúvala ju a bola s ňou bez toho, aby sa pritom muselo niečo robiť. Hana sa tak naučila, že prijatie sa získava tým, že je dobrá. A dievčatko v nej sa naučilo cítiť ohrozenie za každým, keď si nebolo isté, že je najlepšie. 42-ročná žena,
v aute pred meetingom teda necítila pocit z meetingu, cítila pocit 6-ročného dievčatka, ktoré ide otcovi ukázať vysvedčenie a ešte nevie, či ten výsledok bude dosť. A toto je hĺbka, ku ktorej sa táto práca potrebuje dostať. Nie prečo som úzkostná, ale kto ten pocit v tele má a kedy ho prvýkrát zažil. Čo s tým robiť? Tá najťažšia časť, lebo viem, čo si teraz hovoríte. Dobre, ale ako to mám zmeniť? Tu väčšina sebarozvojových rád znie. Naučte sa milovať bez podmienok. A k tomu dostanete zoznam 5 vied, ktoré si máte každé ráno zopakovať pred zrkadlom. Nefunguje to. A nie preto, že by tá myšlienka bola zlá, ale preto, že brnenie nie je myšlienka. Je to vzorec v nervovom systéme a nervový systém, ako sme si povedali, afirmáciami nezmeníte. Poviem vám, kde sa to skutočne láme. Detské vedomie, tak volám ten stav, v ktorom funguje makačka, počíta takto. Vonkajší výsledok sa rovná moja hodnota. Keď výsledok nestačí, nestačím ja. A keď nestačím ja, som ohrozená. Elo to potom necíti ako nepríjemný pracovný deň, ale ako nebezpečenstvo. Preto je tá reakcia taká intenzívna a preto sa to nedá len tak pustiť z hlavy. Dospelé vedomie vie tieto dve veci oddeliť. Toto, čo som urobila, nestačilo. Tak to urobím inak. A koniec. Žiadna záplava, žiadny pád, lebo moja hodnota nestojí na projekte. Ale tu je tá kľúčová vec, ktorú by som chcela, aby ste si z dnešnej epizódy odniesli. Dospelé vedomie nezískate jedným rozhodnutím. Pestuje sa a začína sa to v momente, keď si to brnenie vôbec všimnete. Nemusíte ho odhodiť. Stačí, že ho uvidíte. Aha, toto je zase ten vzorec. Stiahol sa mi žalúdok, lebo šéf povedal prerobiť. Zaujímavé. Len toľko, žiadna dráma a žiadna technika a za tým príde možno tá najťažšia časť dovoliť, aby to tak bolo. Toto brnenie ma roky chránilo, nebudem s ním bojovať, len ho uvidím a uvedomím si, že to nie som ja. Že je to ochranná vrstva, ktorá ma chráni pred niečím starým. Tá medzera medzi vami a brnením, to je začiatok. Nie koniec práce, ale začiatok. Potom príde otázka, ktorú si s klientkami kladiem znova a znova. Kto ten pocit vo vás má? Kedy ste ho prvýkrát zažili? To dievčatko, ktoré ho cíti, koľko má rokov? A nemyslím to metaforicky, myslím to doslova. Pocit totiž neklame a keď ho sledujete dosť dlho, zavedie vás presne tam, kde vznikol. A tam je tá skutočná práca. Tá práca pritom nie je o tom, aby ste prestali dosahovať. Pravdepodobne nebudete menej výkonná. Možno naopak. Rozdiel bude v tom, odkiaľ to pôjde. Či ráno vstanete a idete, lebo musíte niečo dokázať, alebo preto, že chcete tvoriť. A to sú dva úplne rôzne životy. Jedna posledná vec. Ženy, ktoré touto prácou prešli, mi po mesiacoch hovoria jednu podobnú vetu. Nie, teraz som iná. Skôr teraz viem, kedy idem zo strachu a kedy zo slobody. A čoraz častejšie si vyberiem slobodu. To je dospelé vedomie v praxi. Nie stav, ale smer. A jedna posledná vec, ktorú by som chcela, aby ste si dnes vzali domov, ak nič iné, nemusíte opustiť tú ženu vo vás, ktorá vie dosahovať. Stačí, keď ju prestanete žiadať, aby si každý deň zaslúžila právo existovať. Toľko k dnešnej epizóde. A ak vo vás dnešná téma niečo otvorila a chcete na tom pracovať hlbšie, nie sama, ale s vedením a medzi ženami, ktoré riešia to isté, pozývam vás do Akadémie naplnených vzťahov. Je to môj členský program pre ženy, ktoré už nechcú vo vzťahoch zmenšovať sami seba a ten najdôležitejší vzťah, od ktorého sa všetko odvíja, je vzťah k sebe. Presne túto prácu tam robíme krok za krokom, učíme sa rozpoznávať momenty, v ktorých ideme proti sebe a vrácať sa k vlastnému hlasu, hraniciam a hodnote. Odkaz nájdete v popise tejto epizódy. A na úplný koniec jedna otázka pre vás. Keď ste naposledy dostali spätnú väzbu, ktorá vás zasiahla, čo sa stalo vo vašom tele a keby ste sa spýtali, kto to vo vás cítil, koho by ste tam našli,
Dajte si s tou otázkou čas. Nemusíte ju vyriešiť. Stačí, keď ju budete počuť. Ďakujem, že ste dnes počúvali. Som rada, že ste tu a teším sa pri ďalšej epizóde Kurzu života.